Tak krásne tlieskate, výborne, viete určite aj tancovať, čo? Kapela Screed. Kto by si zatancoval, čo? Sajfa, ty radšej nie, to je Kali? Nie. Mariana Ďurianová. Teba ja nemôžem obísť. Ty si parketový lev. La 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 la. My sme Potrovci, tak v poriadku, bulvár, nič akože, nič sa nedieje. Nie som nový muž v živote, Mariany, nie. Takto, pozri, tu nás už videli, teraz sa otočíme tak, aby nás videli aj televízni diváci, otočka. Takto, výborne, a pozri, tu je kamera. A dáme si, že taký jednoduchý krok, že raz, dva, tri, a ja na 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 cap, ja cap, a ja na díra cíta, hej, toto, ukáž, či to vieš, čera cíta, poď, a ja na díra na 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 na. Perfektné, skvelé, Mariana, skvelé to robíš, rob to, rob to, rob to, my sa ti ozveme, výborne, dobre, Mariana. Ja la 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 la, ako sme s tým sporom, ako zbor, zatiaľ nič neprichádza, la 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 la, zbor, trošku zboru by sme možno, vy ste výborní. La la la, ja neviem. Pozrite, normálne, že to, mladšie, staršie, zrelšie. Krásne, však to sú asi učiteľky, podľa mňa. La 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 la, výborné. La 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 la, ale trošku málo ich je ešte. Chcelo by to naozaj, že masívny zbor. Tam majú hniezdo niekde zjavne. La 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 la. Aj chlapi. La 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 la. Ešte viac, ešte viac. La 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 la. Toto je. Toto mne sa stáva ináč často. Ja poviem. Zbor. Príde zbor. Toto. Toto, drahí priatelia, toto sa vám môže stať jedine v televízii. Poviete, ja milujem túto prácu. Milujem televíznu prácu, milujem slovenskú televíznu tvorbu. Koľko vás je pre Boha? Ja vám poviem, že toto je už taký silný zbor, že toto by snáď chcelo aj dirigenta. Nie je medzi prítomnými dirigent? Nie je tu niekde dirigent, prosím? Keď je tu? Braňo Kostka, on je beatboxer, nie. Tam sa hlási pán. Môžete sa postaviť, prosím? Vy ste dirigent? Nemáte frák ani paličku. Ale hýbete sa ako dirigent. Čudne sa zakrátate. Pre Boha, veď to je Adrian Kokoš, veď to je ten skvelý slovenský dirigent. La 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 la. Pozor, lebo bude dirigovať, bude spievať, aj slohu asi. La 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 la. Už tu pieseň všetci viete, dal som ju vám. Kráľu v zime, kráľu v lete, rád som ťa ju mám. Pár tónov sešný, vám mi dám. Spievam, kým mi stačí, ja hrám, hrám, hrám. Pár tónov sešný, vám mi dám. Spievam, kým mi stačí, ja hrám, hrám, hrám. La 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 la. Všetci! La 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 la. Pán dirigent, skúsme to ešte zdvihnúť, modulujme, aspoň ako bóna. Už tu pieseň všetci viete, dal som vám. Hráňu zime, hráňu lete, razom ženu mám. Pár tónu sežný, vám nedám. Spievam, kým mi stačí, vyka hrám, hrám, hrám. Pár tónu sežný, vám nedám. Spievam, kým mi stačí, vyka hrám.
občania Slovenska.